Počúvajte ma, fízli moji zlatí, a nemohli by sme sa nejako dohodnúť? Miňo. Miňo, počúvaj ma. Ja už 3 dní zháňam nejakú poriadnu metrakovú svinu. Ja ju nemôžem vôbec nikde zohnať. Ja neviem, či sa prepadli pod zem, alebo čo. Takto, Maroško, nebude to jednoduché, ale mínko ze žene, neboj sa. To fakt? To by si pre mňa urobil? Ježiš Maria, no tak to ja by som ti bol aj zaviazaný pokojne. Pre teba všetko, rozumieš, to nebude žiaden problém. Takže môžeme na všetko, jak sa hovorí, zabudnúť? Ja som úplne na všetko zabudol. No tak o čom sme sa to vlastne rozprávali? Ale šefe. Ale tuto moji kolegovci, ako si, to majú celé ešte v čerstvej pamäti. Vze? Čo? Ja? Ja si nič nepamätám. Ale pamätáš, Húrka, aj ja si všetko pamätám. Aj túto Ferry si všetko pamätá. No, ale ja si nepamätám. Prisávačku, že neviem, ale ja drž hobu, Karol, to je sprosti. Teraz treba byť tíško, Karolko, a popremýšľať najprv, dobre? No. Ja chcem tiež svinu, Miňo. 100 kilovú. Aha! Aj ja som si teraz vlastne spomenul. A potreboval by som trošku zabudnúť. Počúvajte, vy ťaháte tigra za fúzy, tak teda dobre. A ty čo, Ferinko, ty nechceš svinu? Ja chcem niečo úplne iné, úplne iné. No tak hovor, som samé ucho. No, chcem, aby si sa odo dneška správal ku mne slušne, aby si sa mi neposmieval, aby si dával dosť veľké porcie, aby si sa neuchechtával na všetkom, čo poviem, a pritom to myslím vážne, a aby si sa uchechtával na všetkom, čo poviem, a myslím si, že je to vtipné. A aby si sa ku mne správal ako k orgánu, lebo orgán aj som. Očúvaj ma, Ferinko. Lenže ja som si neni istý, či to náhodou do minúty neporuším. Naozaj? Nemohol by si chcieť radšej niečo iné? Dobre, tak tiež tú svinu.